môžeme. Zazneli teraz na súde nejaké vyjadrenia pána Horváta v súvislosti s nejakým nebezpečným vyhrážaním alebo hrozbou, po prípade úplatkami, ktoré mu boli ponúkané za zmenu výpovede. Vstupuje to predsa do tohto závažného skutku. Akým spôsobom ste to riešili, ako to vnímate, čo sa tam deje vlastne v tej veci? Áno, svedok Horvát sa obrátil v tomto smere pomerne veľkým písomným podaním na generálnu prokuratúru. Ja v tomto štádiu som odstúpil tieto poznatky Národnej kriminálnej agentúry, aby to preveril. V akom je to štádiu teraz? Máte už nejaký poznatok, či bolo začaté trestné stíhanie vo veci? Či sú to relevantné informácie, alebo... Zatiaľ nemáme také poznatky, pretože je to všetko pomerne čerstvé. Národná kriminálna agentúra to mohla dostať niekedy v priebehu minulého týždňa, takže ešte je skoro hovoriť o takýchto záveroch. Predsa len ide o závažné obvinenie. Zaoberáte sa teraz možno buď špeciálnou ochranou pána Horváta, po prípade analýzujete, či tu nepôjde aj návrh na väzobné stíhanie? Čo sa týka ochrany svedka Horváta, toto je už v plnej kompetencii predsedu Senátu, keďže vec je v konaní pred súdom. Čo sa týka otázok prípadného väzobného stíhania, tak to sa musí počkať na to, na závery, ktoré prinesie preverovanie tých skutočností, ktoré on uvádza vo svojom liste. Takže na základe nich ani už dnes nie je vylúčené, či pôjde návrh na väzobné stíhanie označenej osoby, ktorá sa na tomto mala podieľať. Zatiaľ sa k tomuto neviem vyjadriť. Neviem sa k tomu vyjadriť, pretože máme len to písomné vyjadrenie, ktoré zatiaľ nie je ničím potvrdené. Proste budú to musieť policajné orgány preveriť. Z vášho pohľadu dneska, ako prebehlo pojednávanie a dokazovanie? Štandardne. Všetci zúčastnení sa pridržali svojich doterajších prednesov a výpovedí, ktoré prednesli v prípravnom konaní. Je teda z vašej strany spokojnosť v prípade dokazovania z vašej strany? Áno, nič mimoriadného sa neodohralo, čo by narušilo moju dôveru v podanú obžalobu. Okrem teda zrejme tej udalosti s pánom Horvátom a tých ponúknutých peňazí, bol to pre vás prekvapenie, ako toto vnímate vy ako prokurátor, lebo vám to vstupuje do zámu? Bolo to pre mňa prekvapenie, lebo osobne si v tomto štádiu, keď vec je v konaní pred súdom a je sledovaná aj médiami, nedokážem predstaviť, že by niekto rozumný takéto niečo urobil, ale samozrejme teraz sa to ani vylúčiť. Ďakujem pekne.